Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si predstavíme veľmi obľúbený model v kategórii do 1000 eur od kanadskej značky Kona, a to model Lava Dome na 29-palcových kolesách. Geometria horských bicyklov sa každým rokom posúva vpred a bicykle, ktoré boli pár rokov dozadu vhodné maximálne na poľné cesty, dnes hravo zvládnu trailové jazdenie alebo aj ťažší terén. Kona Lava Dome je toho dobrým príkladom. Základ bicykla tvorí hliníkový rám s modernou geometriou, vďaka ktorej je bicykel dostatočne hravý a obratný. Ak si rám zaregistrujete do 3 mesiacov po kúpe, tak získate doživotnú záruku na výrobné vady. Bicykel je postavený na 29-palcových kolesách, ktoré majú lepšiu priechodnosť cez nerovnosti a tiež si lepšie udržujú rýchlosť. Maximálna šírka plášťov, ktoré môžete použiť pri tomto modeli, je 2,6 palca, takže o dobrú trakciu sa nemusíte báť. O komfort vašich rúk sa stará pružinová vidlica RST Omega so zdvihom 100 mm, ktorá ponúka možnosť uzamknutia, čo oceníte pri dlhom šliapaní po ceste. Pohon je na tomto modeli 9-rýchlostný od značky Microshift, model Advent, s kazetou s rozsahom 11 až 46 zubov spolu s predným prevodníkom s 28 zubami. Táto kombinácia ponúka dostatočný rozsah na to, aby ste vyšli každý kopec. Brzdenie majú na starosti dvojpiestové hydraulické kotúčové brzdy v kombinácii s kotúčmi s priemerom 180 mm vpredu a 160 mm vzadu. Kona Lava Dome poteší každého bajkera, ktorý hľadá cenovo dostupný bicykel, na ktorom môže spoznávať okolie, zabávať sa na trailoch alebo len tak sa presúvať. Bicykel nájdete u nás v predajni Kubica Sport Bicykle na Rosinskej ceste, v areáli Kinekus alebo v e-shope kubicasport.eu. Dúfam, že vám toto video pomohlo pri rozhodovaní. Ak sa vám video páčilo, dajte klik na odber, like alebo nám nechajte koment. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu.